Toto je vylepšená verzia NeoPixel Ringu, ovládaného farebným modelom HSV. Táto verzia je zmodifikovaná tak, že používam 3 potenciometre, ktorými môžem základné parametre HSV modelu ovládať. Prvý parameter, ktorý je možné ovládať, je sýtosť, po anglicky HUE. Pomocou tohto parametra si vlastne nastavíme farbu, ktorú chceme mať na ringu. Druhým parametrom môžeme ovplyvňovať primiešanie bielej, čiže od plnej farby postupným točením potenciometra sa farba mení až do bielej. A tie biele to vlastne môžem potočiť do všetkých strán, výsledok je stále rovnaký, keď pridám farebnosť, tak sa potom farba zase mení. A posledný parameter, ktorý môžem prstenec ovládať, je rýchlosť, čiže môžem prstenec alebo zrýchliť, alebo môžem ten farebný efekt spomaliť a môžem študovať, ako funguje. Pripojenie NeoPixel Ringu nie je zložité, pripájajú sa len 3 piny. 2 sú napájacie piny, pričom je veľmi dôležité mať tu na tento kondenzátor, ktorý vyrovnáva napäťové špičky. A posledný je len dátový vodič, ktorý je pripojený cez rezistor 1 kΩ, pretože NeoPixel Ringy sú veľmi citlivé opäť na špičky napätia, ktoré môžu vzniknúť v prívodnom vodiči a väčšinou sa zvykne odpáliť prvá LED dioda. 4 potenciometre, ktoré tu mám, sú lepšie potenciometre. To sú potenciometre, ktoré sa používajú v audiotechnike. Mám takto pripravené 4 potenciometre, ktoré sa vlastne takto len otáčajú a pomocou nich môžem nastavovať jednotlivé parametre. Zastavím sa pri jednej veľmi dôležitej veci. NeoPixel Ring, pokiaľ sa na ňom rozsvietia všetky LED diódy, to má pomerne veľký odber prúdu. Preto je dôležité, ak nechceme, aby nám odber tohto NeoPixel Ringu ovplyvňoval výsledky analogového merania, je dobré to rozdeliť na dve strany a NeoPixel Ring napájať po tejto strane a analogové merania zase čítať po tejto strane. Na tejto strane je rovnako dobre pridať ešte jeden kondenzátor, ktorý vyrovnáva zvlnenie napätia a tým pádom dostávame hladšie meranie, ktoré meráme na týchto štyroch analógových vstupoch. Zvyšok zapojenia je už len klasické Arduino Pro Mini, v ktorom je program, ktorý je prístupný pomocou servera GitHub.